čo robí, Lukáš? Špačky hádže, všelikade. Nepočuvený chlapec je to. Oblejete ma. No, prosím, daj ho, jaký on hustý. Však on taký, on takto to bolo. Počkaj, ja či vyskočí vode z hlavy. Nenatáčaj, lebo ja ho ozaj oblejem. A poriadno ho A nechaj si to pančiť. nenechám. Ja to zahasím, babka. Fakt to zahasím. Babka. Lukáš, vyhlás to, čo spravíš? Zahasím to, babka. Už len ma nepolievajte už. Už nebude. Babka! Tá bola? Bola sranda, babka. Ježiš, Už asi nebudem fajčiť. nesmieš.